Detské inhalátory sa používajú veľmi jednoducho. Pomáhajú deťom lepšie zvládať ochorenia dýchacích ciest. Microlife detský inhalátor ponúka jednoduchú, efektívnu a pohodlnú terapiu pre horné aj dolné dýchacie cesty. Milý detský dizajn, ovládanie na jeden gombík a nízka húčnosť robí z inhalačnej terapie zábavu. Nie je pre deti taká stresujúca. Pred každým použitím si dôkladne umyte ruky. Otvorte horný kryt inhalačnej fľaše a naplňte predpísaným inhalačným roztokom. Dajte pozor, aby ste neprekročili maximálnu mieru naplnenia inhalačným roztokom. Poskladajte sústavu rozprašovača a uistite sa, že ste použili všetky časti prístroja. Pripojte inhalátor k vzduchovej hadici. Zapojte do inhalátora napájací kábel. Efektívny inhalačný systém detského inhalátora skracuje dĺžku inhalačnej terapie. Je vhodný aj pre medikáciu. Inhalátor umožňuje rýchlu liečbu pomocou použitia ústneho, nosového nástavca alebo masky. Konzultujte s lekárom, či máte vhodnú liečbu. Stlačte tlačidlo a začne sa inhalácia. Sete vzpriamene a držte inhalátor priamo, aby ste sa uistili, že medikácia sa riadne rozprašuje. Aplikujte masku na tvár, tak aby pokrývala nos a ústa. Dýchajte normálne. Pokračujte, až kým je liečba ukončená. Vyčistite súčiastky teplou vodou, aby ste odstránili nečistoty. Vydezinfikujte ústny a nosový nástavec vo vriacej vode asi 5 minút. Hadicu a masku nevyvárajte. Všetky časti nechajte vyschnúť a uložte do vrecka. Pravidelne kontrolujte a vymieňajte filter. Microlife, prežite dnešok v plnom zdraví a tešte sa na skvelý zajtrajšok.